Ahojte ľudia, tu je Alex, dneska si zahráme Dead Defense, bude tu aj môj kamarát Leo a rovno sa na to môžeme pustiť. No. Prepáčte, že som 2 dní nehral. Ideme na to. No. Budem rád dať like a odber. Do prčic. Čo niekto iný so mnou. OK. Ja túto hru hrám jeden deň. Nehovorím. Jeden deň ju hrám. A akože docela ma baví. No. Takže, no, dáme Tesla, Ford, či Chrysler, či Easy, Safe. No, tak, čo to chce on? Hard, ok, hard. Infinity. Dá Infinity. Aha. Škoda, tak dáme Easy mod. No, potom si počkáme, no. Ak vidíte, tak už mám docela aj dobrých. A to začínam iba deň. No a trochu je to hard. Pre začiatníkov, hej. Ak chcete ma mať vo friendov, volám sa tam Alex. A pod menom mám Adamko 2016 PE. No. No. OK, teraz ideme to tak vylepšovať. Tak to bolo až moc blbé. To bolo zlé. Tie mačky sú tak moc rýchle. Nestíham. No, OK. Iba začal chill. No. OK, neviem prečo sa tento stalo s tým buchal, ale to je jedno. Ja že som mu vymazal nechtiac. Ešte, že sa to nestalo. No. Je tu aj Nikola Tesla, ale tá tu nebude, tá je v Infinity. No. Za chvíľku to bude ešte 4 wave a bude to. OK, takže tak. Napíšem vám aj mojho kamaráta meno. No. Budem rada, ak dáte like a odber. Ak chcete ďalší diel, napíšte mi dole do komentárov. Ak chcete, aby som ešte natáčal tie shorty, tak mi napíšte dole do komentárov. OK, začal 15. Za chvíľku to končí. OK, dáme ešte nejakých pár. Hej. OK, to je všetko. OK, on chce ešte raz, tak vyjdem aj ja. Takže trochu som dobrý v tej hre. Iba môjmu kamarátovi, ak poznáte Dangolsa, tak jeho hejter mu zobral účet, takže už nie je taký dobrý. Nebojte sa, ja sa pomstím. No. A on chce najhoršie. On chce najťažšie. Jeho vec. To je jeho vec. No, poďme tuto plus, kamo. Po tuto. Infinity plus.
No, plus niekde Infinity. Skadiaľ oni prichádzajú? Aha, stadiaľ. Tak to je docela ťažké, toto na vyhratie. Oka. Oka. Hneď zo začiatku, bum, pár kilov. To sa nám dostane. Nemáme ako zabraniť. Sa dostane prvý. No, nevadí. Ono bere tak, čiže málo. Čakaj. Tu prečízdaj tu rýchlo. Jo, stiel som to. Dobre. Aj. Dneska budeme sa natáčať ďalšie video. Tak. A... No. Chceli by sme dať s kamarátom aspoň 20-ku, čo sa nám asi podarí. No tak, no. Budem robiť asi aj hodinové video. No aj songy. To tu budú ešte budú. Jak to tam ten chábro, toto. On je král normálne. Bum, hneď sudat. OK, zatiaľ to tu vypadá dobre. No. Dobre. Prepáčte za ten hluk. Máme zapnutú klimu, takže preto ide ten zvuk. OK. Budem rád, ak mi napíšete, v koľko hodín viete toto video. OK, mám tu už tohoto dobrého domknutého. Teraz to ide robiť, poď. Že mne to trvalo. Prčic. Toto budem mať nejak tak, že 9 minút. Pôjdem hrať s kamoškou. OK, to je Infinity. Sorry. Human ja. On je Čech, preto česky rozpráva. Budem natočiť aj Dead Rails, takže pripravte sa. Aj Doors, takže trošku bude scary, ale to je jedno. Hlavne, že bude sranda. OK. Toto by bolo pre toto video všetko. A zatiaľ ahojte.